Koľko ťa stoja prvé 3 roky dieťaťa? Štandardná výbava v rámci postielky, kočíka a nejakej autosedačky. Ak to zoženieš od známych, tak menej, ale ak to kupuješ fungel nové a kvalitné, tak ti to vyjde viac ako 1000 eur. Neskôr nasledujú bežné mesačné výdavky ako plienky, výživky, umelohmotné vidličky a všetko, čo dieťa proste potrebuje. Tvoje mesačné náklady na nakrmenie a postaranie sa o takéhoto šarkana výjdu od 120 do 190 eur mesačne. Ak by sme to celé prerátali a nemuseli by sme využiť umelé mlieko ani jasle, tak by celkové náklady vychádzali na 4400 eur za 3 roky. V prípade, že by si sa zaobišiel bez jaslí, ale potreboval by si využiť umelé mlieko, tak tie celkové náklady vyjdú na 5100 eur. Ak potrebuješ aj umelé mlieko a zabezpečiť aj jasle medzi 2. a 3. rokom života, tak celkové náklady ťa môžu výjsť až na 10 900 eur. Čo si myslíš o investícii do detí? Napíš mi do komentára, čo si myslíš, že bude tvoj najväčší výdavok na tvoje konkrétne dieťa.